Ferry druhýkrát v zápase vo vedení. Trošku sme podcenili už tú situáciu. Pred brankom priestore mala Turka veľa času sa otočiť. A už sa akoby zdalo, že čaká, že budú hrať piati a naši hráči, lebo to oslabenie sme zahrali dobre. Väčšinu času sme boli mimo nášho pásma, ale tuto ohromne veľa priestoru a Golian s Beňom nechali Turkafovi sa otočiť okolo svojej osy a našiel tú štrbinku medzi nohami Latkosiho. Hráč, ktorý bol síce draftovaný až v 7. kole Columbusom Blue Jackets, odohral za Modrokabatníkov 3 zápasy pred 3 rokmi.